Takže nie, ale niektorí muži, tí sa v noci budia, pretože ich suší. Jeden môj príbuzný ma išiel k svokre na návštevu aj s celou svojou rodinou. A v noci ho strašne sušilo. Viem približne, prečo. No a tak ho sušilo, tak potreboval sa napiť vody, tak sa zobudil v noci, stál, išiel a po tme, nechcel rozsvietiť, aby nepobudil deti, tak po tme sa tak dostal do kúpeľne a po tme nahmatal pohár. Pohár bol plný vody, to ucítil, tak sa z chuti napil a keď to všetko vypil, tak na spodku zahrkala svokrina. Umelý chrup.